Dobre, toto je video, ako títo dvaja idú bosí pre saklík, ktorý je v hendej vode. Pre ten saklík, pretože nechceme znečistovať životné prostredie. A toto je ovšem bahno, liečivé bahno, liečivé bahno. Dávaj do vody. A Mišo to vzdal, ale Jurčo sa drží. Zdravím. Dobre, a ide pred ten saklík. Ale studená je. Dosť. Čo s tým saklíkom? No dones ho. A potom ho vyhodíme do komunálneho odpadu. Ale ja sa obávam, že tam bude. Juro, vráť sa. Palička tu je. Palička. Musím ju vyťahnuť. Mám paličku. To je pecka toto. Toto sú naše bicykle. Paráda. Ty vole, ja si necítim nohy. A letná sezóna môže začať.